Čaute. Ahojte, zdraví vás Katalérko, zase sme na cestách a vybrali sme si tentokrát destináciu. Chorvátsko? Áno, Chorvátsko. Je to tak. Je teplo, začala dovolenková sezóna a Chorvátsko je predsa len destinácia Slovákov. Sme v mestečku Pula a chcem vám ukázať najkrajšie pláže a miesta, ktoré sa určite oplatí navštíviť. Začíname! Toto krásna pláž sa nazýva Havaj. Chcela by som vám predstaviť ďalšiu pláž. Je to Punta Verudela. Je troška ďalej od tej hlavnej Havaji. Opäť je tu piesok, krásne oblásky, biele, deluxe, ktoré vôbec nebolia. Je to skvelá masáž nôh. Pláž, ktorú si nesmiete nechať ujsť, je práve táto. Volá sa Umbrella, v časti Verudela v Pule. Veľmi pekná ako všetky ostatné. Buď budete na tejto hlavnej pláži, na kamienkoch, ale ja odporúčam ísť trocha ďalej. Je tu veľa kamenistých skál a platov, kde si nájdete nejaké miestečko. A tam budete mať trocha viac súkromia. Môžete sa tu podávať, šnorklovať a zase využiť rôzne vodné atrakcie, akvaparky pre deti. A teraz si s nami vychutnajte krásny západ slnka na Umbrelle. Umbrella, Dedinka Medulín, nejaká taká okrajová. Pláž, na ktorej sa nachádzame, sa nazýva Bijeka. Je to ona. Super miesto na Bijeka pláži v Medulíne. Je to Bikini Beach Bar. Už dočkali sme sa, prosím pekne, chorvátsky Muay Thai. Výborný. Opijem sa z toho. Krásny deň vám prajem. Dneska objavujeme novú časť, dedinku Baniole, pláž, ktorá sa nazýva Centinera. Je skalnatá, všade môžeme vidieť kamenisté platy, na ktorých si môžete dať karimatku, detko, ležíte tu. Voda je zase, ako obvykle, v Chorvátsku čistá, azurová. Takže sme na ďalšej novej pláži, konkrétne Kameniaku. A to, čo za mnou sa volá, mám pomôcku, Pinižule. Nemala som si to zapamätať, pretože to sú všetky názvy také zvláštne, stále som rád, že Pižulina, Pižu. Takže Pinižule, krásna pláž, kamenistá, krásne more, Eriček sa ponaral. Určite navštívte Pinižule. Yes, dobru došli. Takže stále sme v oblasti Kameniak a prišli sme na ďalšiu pláž, ktorá sa nazýva Polie. Sú tu mladí ľudia v pohode, je tu veľké molo, jumpujú do vody. Na jednej strane je veľmi malá kamenistá plážička, na tej druhej sú také proste člnky, lodičky. Je to pokojné a celkovo do oblasti Kameniak si musíte zaplatiť vstupné 40 kún. Musíte ich naloviť niekde v týchto lesoch, určite sú bohaté na kuny. 160 korún si zaplatíte ako vstupa a môžete chodiť ďalej, chcete. Je to obrovský park, je tu kopec cyklotrás, turistických chodníčkov, pláži. Takže vážených, ďalšia krásna pláž na Kameniaku, Školič. Krásne more, je tu veľa psov a nahých žien. Cecky ven, všetky. Ale ja nie, ja som na úrovni dáma. Cecky ven. Na cestách je prach a z toho prachu sú biele až stromy. Wow! Christmas time. Vyrážame do Puly, do centra. Hrám supa. Čo povedať o meste, ktoré prejdeš za pol dna? Neviem, ale možno mám presne za to rád. Dnešný deň ukončujeme v Pule. Prechádzali sme sa v romantických uličkách a konečne sme našli Koloseum.
Niekedy tu sídlili Rímania a proste to tu nejak postavili. Pred nami sa odohráva nejaké predstavenie v Koloseu v Pule. Sme takto paparazzi. Milujem tieto romantické uličky. Ahojte, pozdravujeme z večerného Medulínu. Je to dedinka blízko pri Pule a majú tu kolotoče, stánky, trhy, obchodíky. Ideme to tu preskúmať. Aj chorvátsky chlapci sa pridali. Takže toto máme doma. Majú to aj v Chorvátsku. Dreamcatcher. Kamera, čau, čau. Paparazzi. Ešte? Takže chorvátska zmrzlinka, Kinder, aj s takýmto čokoládovým srdiečkom som dostala. Vychutnávame si západ slnka v Medulíne. It's tremendous. Takže originálny, nefalšovaný chorvátsky západ slnka, ktorý každého chytí za srdce. Tento chorvátsky západ slnka podávajte s chorvátskou blitvou.